Check fellas, zdravím vás. Tak, presťahol som sa do Indie. Som v meste Bangalore, v ktorom budem nejakú dobu. A zatiaľ som tu len na obytku. Čo mi treba je ísť si pohľadať nejaký nájom. Dnes by som mal mať asi 2 obhliadky. A sám som veľmi zvedavý, jak tu vyzerajú byty a koľko vlastne stoja. Poďme to čeknúť. No ale musím povedať, že som 30 minút nevedel nájsť žiadny taxi. Až Rubin mi musel objednať cez jednu apku, kde sú iba tuk-tuky. Idem k nemu a rýchlo si ponáhľame na obhliadku. Mali sme tam byť o 2:30, aj za 10 2:30 ešte nás čaká polhodinová cesta. OK, došiel som k Rumitovi. Musíme sa hodne ponáhľať. Poďme tam. Hey bro. OK, blížime sa. Budova úplne nová, akože nevyzerá to najhoršie, ale ešte to zostávané, no. OK, toto je kúpeľka, je to trojizbák. Tuto je jedna izba s výhľadom. Tuto je ďalšia. Čiže to je takto, to je predtieň. Kuchynka. Very good. A tuto je spálňa s vlastnou kúpeľkou, ktorá vyzerá celkom v pohode na indické pomery, teda musím povedať. Tento byt je za 45 000 rupí, čo je nejakých jemne 500 €. Takýto trojizbák. Len napríklad je, že to je trošku ďalej od mesta. Do mesta mi tu bude trvať tak 50 minút taxíkom. Ale ináč je to very good. Balkónik. Okay, máme tu druhú obhliadku najmú, je to v podstate lokácia blízko toho prvého. Funny story je tá, že Romit musí mať vymyslený príbeh, aby mi dali byt. A Romit tu hovorí, že je riaditeľ reklamnej agentúry, pre ktorú on mňa potrebuje a musím tu pracovať rok. Lebo nemôžeme tu spomínať, že som DJ, že hrávame v kluboch. Moc ľudí to na to ešte neposlúcha, jak back in the days u nás. Hello, Jimmy, nice to meet you. Čiže toto je koľko izb? Is 3 pičke? 3 pičke. OK, takže tu by malo byť štúdio. Čo je to? Kúpeľka, záchodík. Jo, toto je jedna spálňa. A ešte tu by mala byť ďalšia spálňa. Jo. S takým vlastným veckom. Balkónik. A áno, že sa tu všade stavajú nové bytovky a bude tu hluk z toho. Ale v pohode to je dosť veľké. To asi ani nepotrebujeme. Hej, hello. A toto je vlastne obývačka evidentne s ďalším balkónom. OK. Napríklad je, že to je na prízemí. A tu je ešte kuchyňa vlastne. OK. S balkónom. Tých balkónov to je teda požehnanie. Tento by mňa moc nechytil, ale povedali, že tu máme ešte jeden, tak ideme pozrieť. Čiže to sa mi moc nelobí. Mám pocit z toho, aké to bolo väzenie. A túto výbeh. Tak toto ešte pod rekonštrukciou. To bude asi obývačka. Spálňa. Jo. Kúpeľka. Balkón, samozrejme, nesmie chýbať, ktorý je spojený asi aj s obývačkou, jo, presne. Kuchyňa v výbornom stave. Presne tak, už si to predstavujem. Perfektné. Rovno od pondelka tu môžem ísť. Spálňa. Ďalšia spálňa. S ďalším veckom a kúpeľkou. A balkónom. OK. A tento byt bude ready až od 1. marca. To cena je do 40 000. Za trojizbák. To je brutálna cena. Yeah. That's cool, bro. Ešte tu je takýto bazénik.
a malý gym. Cool. Samozrejme, čo nesmie chýbať, je tento krásny kokonát. Milujem toto by každý deň. Ja v tejto zápche ešte sanitka, keď má ísť. To je masaker. Kde je? Ty vole, to sa nevie dostať nikam. Zaseknutá. Není šanca. Ideme vyskúšať na jedlo. Panipuri. Panipuri. Ešte som to nemal. Ale bojím sa street foodov, tak sa na to bude safe. Ty vole, to je čo? It's water. This is puri. Puri is okay. Flavored water. Človeči, tak fakt to je taká nejaká ochutnená svieža voda. Koľko si to dávajú, to vyteká. Ale je to dobré, trošku štiplavé. Fúha. This is the menu for tomorrow. Wow. Cool. Došli sme kúknúť venue, kde zajtra budeme hrať Hamdim a vyzerá to tu naloženie, ty vole. Čo si blázen? Dneska tu hraje Gurbax v Bangalore. Kamoš, ktorý hral aj na Slovensku. A on sa nedávno odsťahoval z Bangalore do Mumbaju a teraz tu akorát hranie. Som rád, že som ho mohol vychytať hneď prvý víkend, keď som sem prišiel. Ideme sa spolu stretnúť do štúdia a to je ten hlavný dôvod, prečo som tu a čo vám chcem najviac ukázať, je ten indický nočný život, čo v podstate veľmi málo ľudí pozná a je tu už naložený. Fakt sú tu super party, super podniky a klubová scéna je tu úplne na inej úrovni než u nás doma. Wow, man, coming from bro? So give me empty now, bro. Tuto vodič na ňo čaká pred štúdiom, perfektné. No decka, máme tu druhý deň, včerajší bol celkom náročný, čo som nečakal, že budem furt vonku a že budem rovno z obhľadok na Gurbaxovú party, ale bolo to super, a my som si to užil. A dnes máme deň D, dnes tu mám hranie s mojím obľúbeným producentom Hamdim, na ktorého sa brutálne teším, akcia je vypredaná. Neviem sa toho dočkať. Dole mňa už čaká taxík a v podstate neviem, prečo tu ešte nahrám toto video. Poďme tam. Jo. Thank you. No konečne. 40 minútová cesta, zápcha, ty vole, napad si musím zvyknúť do tuto. No Kernecka za 5 minút bude hrať a crowd je crazy. Ste bol vymakaný, výborný, nádherný a teraz čakáme na Hamdio, ktorý mečká. Chcem sa ho dočkať. Yo, who's ready to go fucking crazy? Nah, I reckon you can make a lot more noise than that. I said, who's ready to go fucking crazy? What the fuck. Idem akurát z klubu, čo si blázen. Čo to bolo za party, tyjo? Ten crowd bol neskutočný. Jeden z najlepších crowdov, aký som v živote zažil, ako najlepší. Extrémna party. A konečne som bol na bass music. Na hudbe, ktorú najviac milujem. A
Strašne mrzí, že u nás doma to vôbec nefunguje a tu je to šílenosť. Wow, lepšie prvé hranie som si v Indii ani nemohol prijať. Hamdiho set bol akože neuveriteľný, neskutočný. Fakt. Ten král sa tam išiel roztrhať, ty vole, to bola extrémna jízda, kokos. Víkend bol úplne naložený, teším sa na ďalšie veci. Ďalší víkend idem na môj prvý indický festival s Gurbaxom, s kamošom, ktorý tu je veľmi známy, tak sa na to brutálne teším. Díky moc, že ste to sledovali, vy budete schopní pomôcť šerovať ďalej, budem za to veľmi vďačný a čo dodať, vidíme sa v ďalšom vlogu. Táhle jízda iba začína, ty vole, let's go!